Vo svete mody sa pohybuješ relatívne dlhú dobu, či už ako modelka, modná návrhárka, moderátorka modnej televízie, kde si najviac doma, čo sa ti tak najlepšie robí? Myslím, že všetko. Každá jedna z prác, ktorú robím, či už modelka, moderatorka alebo návrhárka, ma baví. Jedna je viac kreatívna, modeling je trošku väčšia drina a práca v televízii je moja srdcovka. To ma baví asi najviac. Ale kde sa najviac kreatívne vyžijem, tak je to navrhovanie. Ako modelka si sa videla už v mnohých podobách, určite rôzne make-upy, rôzne vlasy, rôzne oblečenie. Kedy sa najviac sama sebe páčiš? Tak niekedy pred fotením sa sama sebe páčim a ten výsledok nie je až taký lichotivý. A niekedy to je zas naopak, takže tak už každý vie, že dnešná fotografia je aj retušovaná, teda väčšinou retušovaná, takže tam sa to už upraví podľa toho, čo chce daný klient alebo ako sa to páči fotografovi, čiže záleží od všetkých tých okolností. Ako vyzerá tvoj každodenný outfit? Tak každý deň je iný. Ale najradšej mám voľné šaty a farebné. Čiže niečo, čo aj dobre vyzerá, ale v čom sa cítim aj pohodlne a vo svojom súkromnom živote nenosím vôbec opätky. Fotili sme letné číslo magazínu. Čo máš na lete najradšej? Máš rada toto obdobie? Samozrejme, leto mám veľmi rada, tak na lete asi teplo. Ale milujem také tie slnečné dni, mne slnko veľmi dodáva energiu a vtedy som naozaj veľmi kreatívna, stále sa usmievam, čiže pôsobí to dobre aj na moju psychiku, takže práve preto mám leto rada, že stiahnem si okno, vietor vo vlasoch, je to také veľmi príjemné, také šťastné obdobie. Aké máš plány teraz na leto, prezradíš nám? No to ešte neviem, plány súkromné sa budú odvíjať od tých pracovných. Viem, že vo Fashion TV teraz chystajú nejaké natáčania v zahraničí, takže uvidíme, ako to dopadne, ale určite Karlovarský festival filmový a možno nejaká dovolenka, veľmi by som chcela ísť najbyť. Máš nejaké plány alebo nejaké sny, ktoré si ešte nesplnila a veľmi túžiš potom si ich splniť? Áno, keďže som ako modelka cestovala veľmi veľa po svete, precestovala som Áziu, bola som aj na Miami, ale v New Yorku som ešte nebola. A ja som taký typ, ktorý má veľmi rád veľké mesta, proste takú tú atmosféru. Bratislava je pre mňa tak trošku malinká, takže by som sa chcela ísť pozrieť do toho New Yorku, alebo sa opäť vrátiť do Hongkongu. Nedávno sme mali stretávku, kde sme sa všetci stretli v Prahe a tie spomienky sa tak oživili, čiže rada by som sa vrátila naspäť do Ázie. Na pleť je práca modelky asi trošku náročná. Ako sa staráš o svoju pleť, alebo máš nejaké také vychytávky, ktoré ti pomáhajú? Tak cez zimu som pravidelne používala kokosový olej na tvar. To mi naozaj pomáhalo. Pleť bola vláčna, ale už teraz, keď je leto, tak už to veľmi neodporúčam. Práve sa chcem tak trošku viac opáliť do tváre a nedávať si na tvár nič. Maximálne nejaký veľmi ľahký a hydratačný krém. Ďakujem pekne za rozhovor. Díky.